Nohy. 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 Lehni. Nohy. Lehni. Sadni. To nemusíš robiť, Marek, to tam ja nebudem robiť, staň. To je na nič. Zostaň. Burka, ku mne. Ku mne. Poď sem, Gúka. Poď. Poď. Kupka. Poďme, pánu, máme tu trpelku. Zavolaj si sem a pohľadkaj. Ja už je pošta. Ja si taká pripravenejšia. Ona je taká otarenejšia. Gali, čiže si Daj, lahni, Jeffu. Lahni. Poď pohľadkať. Tuto. Dostal. Poradne. Urobím môj, Maťka. Poď. Lahni. Kvokni si k nej, Maťka, kvokni. Tak sa jak tatínko, tak. Pozri sa, ako ona vyvalila. Pozri, jak sa vyvalila. Pozri sa. Po brúšku ju poškrapkaj. Tak, Maťa, aha, niečo ti ukážem. Poď takú vyškrapkať. Toto by sme ich mohli ukladať, že? No. Maťa, takto vyškrapkaj. Tu by mohli všetky vyvíjať. Oni by sa dali. A keď budeš takto škrapkať, aha. No, ešte. A jak tam masíruješ? Nie. Masáž je spravia, jak tatínko ty robí. Takto. A takto teraz vyhľadka je táto. Dobre, pozme. Tak, ešte. Ešte, lebo tam... Budeme musieť spraviť špeciálnu myslu na psov, ty budeme hľadkať. Si viem, že takto sme im mohli prevísť, vieš. Oni sú toto vidieť. Moja... Máďa, prestaň. Ale malú tam musíme dať. Ja viem, Maťa. Ale on si aj tak urobí svoje videá, on len chcem, aby vedel, víš, on. Aha, Maťa, poď takto vymojkať. Ani no, takto, že joj. Rozpúď ju. Rozpúď ju. Rozpúď ju a bude byť... Ona, Gulka. Nebudeš ten? Ona ti nespraví nič, Martinka, nemusíš sa báť. Poď pomojkať ešte, poď ešte. Tuto, takto, palček moje. Tak je správne. Vidíš, jak tá ľúbi? Vidíš, jak tá ľúbi? Jako? Ty ju ako ľúbiš? Ty ju ako ľúbiš? Medzi uši pohľadka je.